Táto show je radioaktívna. Na Európe 2. 6.36, pekné ráno vám želáme u nás na Európe 2 v rannej show Zoo a teraz špeciálne aj Kristínke Debnárovej, ktorá k nám pribudla. Ahoj. Ahoj. Ako? A tak, fajn. Neprebudená? Zatiaľ neprebudená. Taký jemný Ondráž Machuľa v tebe, hej? Neprebudený. Áno. OK. Pozdravujeme. Kristínka opustila v nedeľu večer Superstar. Už si to nejak akože rozdýchala, alebo si ešte stále v stave šoku? Tak už sa cítim lepšie. Zatiaľ som ani vlastne nemala čas na tým. Rozmýšľať? Uvažovať, áno. Fakt? Akože mňa by to nasralo trošku, keby po takom dobrom výkone ma vyhodili do súťaže. No tak ako... Ale pozri. Ja sa musím spýtať aj na túto zákulisnú informáciu, pretože viem, že bola nejaká roztržka od Terezy Mandzákovej, pretože vraj ťa Martin Šafaržík poboskal, keď si odchádzala a na ústa. A ona normálne, že bola vyšilená z toho najviac na svete a potrebujem teraz vedieť tvoju verziu a tvoj status k tejto celej veci bulvárneho charakteru. Tak tá pusa bola len kamarátka. Sladká, dobre. Veľmi sa mi páčila, no. Tak ono to bolo vlastne tak, že keď som vypadla, tak som asi potrebovala utešiť nejak a tak sa to tam tak nejak zomlelo. Mm-hmm. Vlastne ja som to ani nevnímala, ja som bola v takom stave, jasné, že... Jasné, a čo tá jemná špička jazyka vlastne? A dvihnutá noha. Nekomentujem. Inak, ľava noha bola zdvihnutá, to sme si tiež všimali. Vieš, kde majú Šafo a Mandzáková v zákulisí trtkumbal? Už tam bola? A nebola som ešte tam. Ešte nezavolal tam Šafo? A už vlastne nezavolá, no. Ale keď... Ty budeš chodiť na prenosy však? Však počkaj, nedeľová spoločná pesnička, takže sa vidia. Aha, no dobre. Ukážem ti potom trtku. To je jedna vec, že čo ti ukáže Michal. Druhá vec je, čo ti ukáže Tereza, no. Tá je naštvaná.